Slovenská politická scéna rieši tesne pred koncom roka incident v okrese Bardejov. Poslanec Národnej rady za KDH, Martin Šmilňák, sa v nedeľu 28. decembra stal účastníkom dopravnej nehody. Podľa oficiálnych informácií mu policajná hliadka po kolízii namerala v dychu alkohol. Išlo o nízku hladinu, no u ústavného činiteľa to otvára otázku politickej kultúry. Aké vyvodí poslanec dôsledky? Podľa oficiálneho stanoviska hnutia KDH nedošlo k nehode vinou riskantnej jazdy, ale po zrážke vozidla s lesnou zverou. Kľúčovým bodom diskusie sa však stala následná dychová skúška. Policajti poslancovi namerali 0,16 promile alkoholu. Pre lepšiu predstavu, ide o hodnotu, ktorá je v mnohých európskych krajinách legálna, no na Slovensku stále platí nulová tolerancia. Hnutie KDH uviedlo, že Martin Šmilňák nad situáciou vyjadril úprimnú ľútosť. Strana zároveň zdôraznila, že ich poslanec od počiatočného momentu plne spolupracuje s políciou aj dopravným inšpektorátom a je pripravený niesť právnu zodpovednosť. Neplánuje sa teda skrývať za poslaneckú imunitu, ktorá sa mimochodom na priestupky tohto typu už roky nevzťahuje. Tento prípad opäť otvára tému politickej kultúry a hranice nulovej tolerancie alkoholu za volantom. Napíšte mi váš názor do komentárov, budeme radi za vecnú diskusiu.